Ja vás vítam pri dnešnom videu a dnes sa pozrieme na automobil Volkswagen Beetle. Auto, ktoré bolo a určite aj bude jedno z najkontroverznejších aut v dejinách. Kde na začiatku celého príbehu stála myšlienka mobility obyvateľstva a ktorú si neskôr privlastnilo pár ľudí. Začneme rokom 2014, kedy o tomto aute hovoril Janis May v Top Gear špeciále a videl som aj pár článkov a reportáží, ale pohľad na pár dôležitých faktov bol celkom povrchný a prečo o tom nenatočiť video? Tak teda poďme na to. Niečo ku konštrukcii tohto nadčasového auta, ktoré malo vzduchom chladený motor s rôznymi objemami od 1.1 po 1.6 v závislosti od roku, lokality a výberu, ktorý bol umiestnený výhradne vzadu a pohon mal aj zadných kolies. Na začiatku výroby v 38. malo nadčasový podvozkový rám, ktorý bol súčasťou podlahy. Ako vidíte, rovnako tak mal veľmi sofistikovaný a jednoduchý podvozok, ktorý bol jednoduchý na údržbu a mal dlhú životnosť. Zároveň malo dvojdverovú karosériu pre 4 dospelé alebo 2 dospelé osoby a 3 deti. Na rázvore 2,4 metra, celkovej dĺžky 4 metre a šírky 1,5 metra. A hmotnosť malo 800 až 840 kg, kde v dnešnej dobe ide o naozaj nízke čísla. Ale poďme späť na začiatok myšlienky lacného ľudového auta, kedy v roku 24 až 25 študent Viedenskej technickej univerzity kreslí nadčasové auto, ktoré tvorí dve veľké zaoblené sekcie. Týmto mladým študentom bol Béla Beréni, meno, ktoré dnes prakticky nikto nepozná. Béla okrem iného vyvinul deformačné zóny tak ako ich poznáme i dnes a tu sa písal rok 37. Tie boli prvýkrát implementované v Mercedes-Benz Ponton v roku 53. Tu by sa o jeho zásluhách dala hovoriť hodina, pretože za svoj život získal 1200 jedinečných patentov a 2500 celosvetových. Až do svojho odchodu do dôchodku pracoval v spoločnosti Daimler Chrysler. V našom príbehu sú zastúpené aj ďalšie značky, ako napríklad Porsche a Tatrovka. O tejto spoločnosti a o jeho zakladateľovi Ferdinandovi ste už určite počuli celkom dosť, avšak v našom príbehu, ktorý napísal sám život, vystupuje Porsche ako jedna z kontroverzných postav. Začiatok 20. storočia bol v skutku prelomový, čo sa nápadov týka. Za zmienku tu stojí Porscheho prototyp pre automobilku Zundap Type 12 s názvom Autofuhr Jedermann, auto pre všetkých z roku 31 a tu môžeme vidieť jasnú podobu s modelom Citroën 2CV, avšak prvé prototypy vznikli až v roku 37. Zas Tatrovka v roku 31 postavila prototyp modelu V570 z návrhu Hansa Ledvinku a o 2 roky na to ukázali svetu zaoblenejšiu karosériu tohto modelu a tá sa nápadne podobala na Porscheho Typ 32. Oba tieto modely sú podľa niektorých ľudí nespochybniteľne podobné. Porsche dokonca prizná, že sa s Ledvinkom stretával a sem tam sa pozeral cez ramenného nemu a sem tam naopak. No a v 36. bola predstavená Tatra T97, ktorá mala koncepciu motora vzadu, pohon zadných kolies a karosériu s nízkym odporom vzduchu. Ak by sme si odmysleli práve dvoje dvere, celkové väčšie rozmery a prižmurili mierne oči, môžeme vidieť jasné krivky Volkswagenu Beetle, ktorý v tej dobe ešte ani neexistoval. No a práve preto, tesne pred začiatkom druhej svetovej vojny, podala Tatra žalobu na Porsche v 10 veciach. Smutné na tom všetkom je, že spor bol zastavený, keď Nemci v roku 1938 napadli alebo okupovali Československo a továreň sa dostala pod správu Nemecka a Tatra sa musela preorientovať na nákladnú techniku. S výnimkou Tatry 87 mali všetky osobné vozidlá stopku. Ale vráťme sa späť k ľudovému autíčku a časom pred druhou svetovou vojnou, kedy sa Nemci ako tak spamätali z prehry v prvej svetovej vojne a ekonomickej kríze v 20. rokoch a hyperinflácii. A tu sa ten príbeh opäť komplikuje a krúti do svastiky, ktorú YouTube tak nemá rád. Nemecko sa začalo stabilizovať, prosperovať a chceli začať vyrábať auto, ktoré mobilizuje masy a preto v roku 1934 Adolf Hitler poveril práve Ferdinanda Porscheho výrobu ľudového auta pre masy, ktoré malo prepraviť 3 deti
a dvoch dospelých rýchlosťou 100 km za hodinu a nemal mať vyššiu spotrebu ako 7 litrov benzínu na 100 km. Čo je v dnešnej dobe naozaj náročný úkon a v prípade akýchkoľvek hybridov pri vybití batérií takmer nemožný úkon. O 4 roky na to, 26. mája 1938, položil Hitler základný kameň továrne Volkswagen vo Falleislebene, prednesol prejav, v ktorom pomenoval práve ponúknutý prototyp Typ 60 ako Kraftwerk Freudewagen, v skratke KD-Wagen, ktorý mal už konečný tvar a cenu. Pre predstavu, cena tohto vozidla bola 990 ríšskych mariek pri priemerných mesačných platoch 32 ríšskych mariek, kedy pracoval mimochodom len otec, sa zdala byť táto cena auta nedosiahnuteľná, ale za všetkým bola správne uchúpená reklama. KD-Wagen sa stal nástrojom propagandy typu prekrásneho leta pri nemeckom mori alebo návšteva rodiny na vidieku s deťmi. Samozrejme by sa jazdilo len výhradne po nemeckom vynáleze, tzv. Diaľnici. Príbeh dovolenky, cesty, slobody a nespútanosti zafungoval a funguje samozrejme aj doteraz. A to tak, že do toho išli masy ľudí a každý mesiac posielali aspoň minimálne sumy na nové auto. Avšak bol to veľký podvod, kedy všetky peniaze išli na vojnu a veci s tým súvisiace. Ešte pred vojnou sa vyrobilo okolo 200 kusov, ktoré boli pridelené dôstojníkom a pre potreby reklamy. Dokonca sa vyrobil aj prvý kabriolet, ktorý dostal jeden pán, aby sa z neho zdravil okolo idúcim. Vo vojnovom období došlo k pozastaveniu výroby klasického chrobáka a sem tam sa vyrobili len pre elitu národa. Od 41. do 44. továreň stavala odvodené modely Kubelwagen, Schwummenwagen a špeciál Kommandeurswagen, dúfam, že to povedal správne, ktorý mal portálové nápravy z modelu Schwummenwagen na karosérii modelu Type 60 so širokými blatníkmi. Dnes by sme mohli hovoriť o tzv. Crossoveri, avšak s vynikajúcimi vlastnosťami v teréne. V roku 1944 sa výroba presunula do podzemných bunkrov. Samozrejme, vojnové obdobie prinášalo aj výhody lacnej pracovnej sily z okupovaného územia. Tu mi to začína pripomínať celkom súčasnosť mimochodom. Po úspešne prehranej vojne a odzbrojení svet pomohol Nemecku materiálne, organizačne a finančne a naštartovali im ekonomiku, keďže im nechali priemysel a pre strategické výrobky nastavili ročné maxima. O výrobné závody a produkty, ako bol napríklad taký chrobák, nemala žiadna automobilka záujem a to ich ponúkali zadarmo. Tak ich nechali vyrábať autá. Fabrika neskôr dostala aj prvú objednávku od britskej armády na 20 000 kusov, kedy model Type 60 premenovali na Type 1 a vrátili sa k názvu Volkswagen. No a v marci 1946 vyprodukovali svoj 1000. kus. No a rok neskôr sa prešlo na civilnú verziu chrobáka, ktorá bola viac nalešenejšia a v tomto roku sa vyrobilo 9000 kusov. V 48. to už bolo celkovo 19 244 kusov a spoločnosti sa extrémne darilo a chrobáka začali vyvážať do Holandska, Anglicka a neskôr do celého sveta. Dúfam, že ste nezabudli na Tatrovku a pár vypožičaných patentov, pretože po vojne bola žaloba znova obnovená a Volkswagen zaplatil Tatre 1 milión nemeckých mariek, čo dnes odpovedá dvojnásobku, teda 2 milióny eur. A v tej dobe to bolo naozaj obrovské množstvo peňazí. V roku 1953 po 3 rokoch súdnych naťahovačiek bolo dokázané, že patenty spoločnosti Porsche mali základ práve v nákresoch Bélu Baréniho z roku 25, čo bolo 5 rokov predtým, ako Ferdinand Porsche tvrdil, že navrhol a vyrobil svoju pôvodnú verziu. Jedna z ďalších kontroverzií je vyrovnanie starého dlhu nemeckému obyvateľstvu, kedy v 60. rokoch došlo práve k tomuto úkonu, kde Volkswagen, ktorému sa v tomto období veľmi darilo, vyplatil všetkých obyvateľov, ktorí sa zapojili do sporenia na nové auto, avšak len tých zo západného Nemecka. Pre Nemcov z východného bloku tu zostali oči preplač a rovnako tak aj pre všetkých padlých, ktorí si sporili práve na nové auto v druhej svetovej vojne. Chrobák bol v kurze a už tu je vidno, že Volkswagen zamestnával schopných ľudí a stával na podvozku modelu chrobáka autá rôznych rozmerov, ako napríklad dodávku Volkswagen Type 2,
ktorý bol obrovský hit 30. júla, ale už v roku 2003 Volkswagen oznámil ukončenie výroby Typu 1 a konečný počet kusov sa zastavil na počte 21 529 464. Posledné kusy sa vyrobili na linke v Pueble v Mexiku, čo bolo 65 rokov po svojom pôvodnom uvedení na trh. Rovnako tak posledných 30 kusov sa volal Ultima Edition v dobovej prémiovej výbave a posledný z nich El Rey bol doručený do múzea vo Volksburgu, kde je vystavený až do dnešných dní. Tu by som ešte poznamenal, že okrem iného Ferdinand Porsche vraj vyrábal aj športové autá, po vojne napríklad Porsche 356, čo je viac menej útlých Volkswagen Typ 1 a do dnešných dní sa vyrába model 911, ktorý sa neustále inovuje, zlepšuje, ale stále je tam ten základ, motor vzadu, niekedy aj 4 alebo aj 2 sedačky. Bol tu doteraz celkom dosť veľa informácií a vecí okolo a nikde tu nepočujete názov Beetle, teda Volkswagen Beetle, teda chrobák, ktorý vlastne zľudovel z nemeckého pomenovania tohto modelu Käfer, ktorý v preklade do angličtiny znamená Beetle, čo je chrobák, a práve preto prišiel názov ako Type 1, pomočka chrobák, pomočka Beetle, Käfer, Super Käfer a hociaký iný názov ich tam mali celkom dosť. Tento názov zľudovel a začal sa používať vo fabrike a vo výrobe samotnej. Duchovným nástupcom modelu Beetle je ako inak New Beetle, ktorý bol postavený na podvozku Golfu 4 a bol vyrábaný od 97. do roku 2011. Táto generácia však bohužiaľ upustila od koncepcie motora vzadu a stal sa z neho len taký ten marketingový ťah a bohužiaľ už nemal také veľké úspechy a predaje ako Typ 1. Produkoval sa opäť v nemeckom Volksburgu, ale aj v mexickom Pueble po boku Typu 1 a vo vietnamskom Hanoi. Pokračovanie príbehu prezatiaľ ukončuje Volkswagen Beetle, ktorý sa vyrábal od roku 2011 do roku 2019 v mexickom Pueble, ktorý vychádza z Golfu 6. a neskôr aj 7. generácie. No a v prípade, keď sme opäť prižmurili mierne oči, môžeme hovoriť o vykrmenom Porsche 911 a podľa mňa je práve tento Beetle veľmi podarený kúsok. Tu je prekvapujúce to, ako jedna ukradnutá myšlienka pomaly spred 100 rokov pretrval do dnešných dní a automobilový svet zabudol na meno Béla Bareni, ktorý je duchovným otcom chrobáka, bez ktorého by nevznikla ani samotná značka. No a v podstate stojí aj za úspechom značky Porsche a modelu 911. Vtipné mi bolo na záver povedať nejakú hlbokú myšlienku typu Volkswagen na závod v Bratislave naberá nových zamestnancov do výroby. Zase z kontextu to vyplýva, že kradnite myšlienky, choďte si svojou cestou a na nikoho neberte ohľad, no ja poviem iba jedno. Ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach. Samozrejme, like tomuto videu poteší. No a ak nemáte odber, pokojne mi ho dajte, nezabudnite na zvonček. Pozrite všetky videá, ktoré sa na tu zobrazujú až do konca a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Majte sa! Jsem už připravený se zaprodat. Kolik stojí ta likvidace?